Tak ja vám všetkým prajem krásne ráno, krásny deň. Ďakujem, Otče, za to, že si nás tu zjednotil. Že sme tu v jednom duchu, jednou dušou zápasíme za vieru Evanjelia. Ďakujeme ti za tú nádhernú chvíľu, kedy si môžeme pripomínať to, čo teraz Štefanko povedal, že on bol kráľ kráľov a predsa sa vydal a nič si nenechal. A to je nádherný obraz pre dnešné ráno. Amen. Ja mám tak v srdci sa s vami niečo podeliť dnes z posledného týždňa, čo mi tak zostalo v srdci a verím, že to je krásne sa o to podeliť, aby sme si smeli uvedomiť to kráľovstvo, čo teraz Štefanko hovoril. Viete, ono niekedy k nám prichádzajú také obrazy alebo taká Božia reč aj skrze okolnosti, do ktorých vchádzame. Veď to poznáme, nie? Ináč ešte chcem pozdraviť všetkých, ktorí sú na online, lebo určite Štefanko je tam, rodina v Hronskej Dúbrave, rodina kdekoľvek, kde sú, na tvári nášho Slovenska, aj celej strednej Európy, aj možno v Kanade je Janka pripojená, neviem. Takže všetkých aj pozdravujeme, že sme zjednotení, si to chceme uvedomiť teraz, že tu nie sme len my tu na tomto mieste, ale sú tu aj ľudia všade, ktorých srdce pritiahlo, aby tou myšou klikli a dostali sa tam, kde je prítomnosť Božieho kráľovstva medzi nami. Amen. No a tak teraz k tým obrazom. Ja vám poviem takú zvláštnu epizódu zo stredu týždňa. Prišli sme do jedného motorestu sa naobedovať a čakala som, kým bratia proste boli na vecku, hej, úprimne poviem tak, jak bolo. A ja som na nich čakala a proste kroky ma viedli proste k takej stene, kde boli vystavené obrazy, hej. A na tých obrazoch ma zaujali proste tie myšlienky, ktoré chcela tá maliarka vyjadriť, lebo ona mala nejaké vnímanie. Ona možno tým myslela úplne niečo iné, ale keď my chodíme s Bohom, tak aj v tých veciach, ktoré niekomu sa môžu zdať, ako že je to len také, hej, proste niečo civilné alebo niečo normálne, ľudské, môžeme v tom vidieť aj vo všetkom môžeme vidieť vlastne Boha. Aj v tom obraze. A tak ja poprosím teraz Tomáška, aby dal aj na online, nie tento, ale ten prvý. Ten, nie, ten, ktorý je prvý, tento. A zväčši to, nech tam nie sú, prosím ťa, tie ikonky. A ono je to také rozmazané, ale tá podstata ostáva. Je to moderná tvorba, hej. Vlastne sú tam takéto čiarky, hej. Je to proste niečo, čo tá maliarka nazvala chvenie. A ja som pri tom stála, pri tom obraze a dívala som sa, že čo to je to chvenie, hej. A postupne, ak som to spracovávala, tak mi prichádzalo, že to chvenie je spomenuté v Božom slove, hej. To chvenie je spomenuté, znamená to nejaké pnutie. Keď si zoberiete, sú to vodorovné čiary, hej. Že je to nejaké pnutie, kedy proste niečo v sebe riešim a som zovretý a možno sa chvejem úzkosťou, možno mám nejakú obavu z niečoho. A chvenie je spomenuté v Exode 28. kapitole, kde vlastne je hovorené o tom, že aké všetky prekliatia Boh vyjadril, že budú na tebe, keď nebudeš chodiť podľa ciest Jehovách, podľa ciest Božích. Hej. Tá Exodus 28. kapitola je najskôr plná toho, čo je dobrorečenie a čo je požehnanie. Budeš požehnaný tam a tam a tam, keď budeš nasledovať Boha, budeš činiť všetko, čo On ti povedal. A potom trojnásobne viac, keď si porovnáte tie texty, tak oveľa viac textu je, čo znamená, že budeš prekliatý, keď to nebudeš robiť. Hej? Všimnite si to v tom Exodu. A
mňa to tak navštívilo, že čo pre nás Ježiš urobil. Že on nás pod každého toho prekliatia vytiahol. Keď si všetky tie prekliatia prečítate, tak naozaj vo všetkom môžeme vidieť kríž a vzkriesenie, ktoré je platné pre nás. Ďalej je chvenie spomenuté v Ezechiášovi a v Izaiášovi v súvislosti so vzpúrou Izraela. Keď budeš vzpúrný, tak budeš podliehať takémuto chveniu. Budeš zovretý vo svojej duši a budeš sa pýtať, hej, čím to je, ale budeš proste zovretý. Ten obraz sa volá chvenie. A ja mám takú túžbu, aby tento obraz možno ostal v nás a vždycky si spomenuli vlastne tie obrazy, čo znamenajú, že to chvenie znamená niečo bez Boha. Hej. Môžeš dať ďalší obraz, ten, kde sú tie čiary z hora dolu. A tento obraz, zasa ho môžeš, prosím ťa, Tomáško, dať bez tých ikoniek, ďakujem. To je vlastne niečo podobné, akurát tie čiary idú dole, z hora dole. A predstavte si, ten obraz sa volá Prekročiť svoj tieň. A pre mňa je to Božia reč, že keď sa začneš pozerať hore a niečo na teba padá z hora, tá Božia milosť, ty vzhliadneš hore a necháš, aby na teba tiekol ten prúd života z Božieho trónu skrze kríž Kristov, tak vlastne zmeníš niečo vo svojom živote. Urobíš nejakú metanoju, urobíš niečo, čo znamená prekročiť svoj tieň. A tieň je spomínaný v Božom slove, v prísloví napríklad, že ten život je ako tieň, hej, že dneska si tu a zajtra už tu nie si, niečo v tom zmysle. Hej, je to pojednanie o toku života. Ďalej je tieň spomenutý tento významný tieň, ktorý sa mi hneď vyjavil, keď som ten obraz videla. Mne sa vyjavil boje Ezechiášové, mne sa vyjavila tá kniha 2. kráľov, kde vlastne Boh spôsobil to, že sa vrátilo slnko o 10 stupňov a ten tieň stál. Tieň sa neposúval, ale zostal stáť. A ešte sa vrátim k tomu chveniu v tom pozitívnom slova zmysle. Viete, kde je chvenie spomenuté v Božom slove ako v pozitívnom slova zmysle? Krásne mi to pripomenula Darinka na včerajšom či predvčerajšom Zoome. Povedala, že chveli sa skaly a všetko pukalo, keď Ježiš visel na kríži. Všetko sa proste triaslo, všetko sa chvelo. Hej. Mŕtvi vychádzali z hrobov. Tak toto bolo chvenie, ktoré spôsobilo to, že my máme milosť k tomu, aby sme prekročili svoj tieň. Není to z nás, ale je to z Neho. On ho prvý nám daroval. Ešte keď sme to nevedeli a len sme sa chveli, tak on už z veľkej lásky k nám prekročil niečo, čo by sme sami neprekročili, ale naozaj priniesol nám spasenie, kedy k nám môže tiecť tá rieka života z hora dole. Proste niečo, čo je od Boha. Už nie sme v tom chvení, v tom pnutí, ale sme v niečom, že dvíhame ruky hore a voláme Abba Otče. To je tvoja vôľa. Ja už nežijem svoju, ale tvoju vôľu. To je nádherný obraz do našich životov a môže Boh zastaviť slnko. A ešte jeden obraz, že keď už budeme s ním, tak tam už žiadny tieň nebude. Aj to niekto povedal u nás na Zoome. Myslím si, že to isté povedala Darinka. Že vlastne tam bude toľko svetla zo všetkých strán osvecovať nás, že tam už nebude žiadny tieň. A ďakujeme mu za to. A potom tretí obraz. A ten mi príde ako taká... Môžeme v tom znova vidieť všetko. Hej. Môžeme v tom vidieť hada. Hej. To je moderné umenie. Ale keď sa na ňo znova zadívate, tak
ja v tom vidím rieku života, vidím v tom proste oživenie, vidím v tom niečo, čo je od Boha. A to hnedé môže byť púšť, hej. Pod tým si môžeme predstaviť púšť. A to modré je ako my, keď sme tým prameňom života, ktorý vyviera do večnosti skrze naše srdcia, plynie a skrze kríž Kristov, ktorý on pre nás vydobil, stali sme sa v živote prameňom rieky života, ktorá vyteká do večnosti. A ja som si až potom neskôr všimla, že na tej púšti je jeden malý detail. A viete, čo tam je? Ja vám to ukážem aj rukou. Jak sa to dá, Tomáško, takto zväčší? Lebo oko je ako satanizmus, alebo proste to prezentuje niečo. To nie sú oči. Lebo je napísané, že oči Božie chodia po tvári zeme a hľadajú tých, ktorí by ho chceli celým svojim srdcom nasledovať. A Ježiš povedal Samaritánke pri studni, že on teraz hľadá takých uctievačov, ktorí by ho uctievali v duchu a pravde. Ale to není len jedno oko. Hej. Takže to oko na tej púšti je vlastne prezentáciou niečoho, čo my premáhame tým, že sme naozaj tým prúdom. Že my ideme proti všetkému, čo je okolo nás. Či je to vyprahnutá púšť vďaka tomu, že si v tom chvení, alebo že si vo vzbure, alebo že si, ja neviem, osamotený niekde sám, ale stávaš sa tým prameňom života. A tuto na tom obraze ten prameň akoby končí v tej púšti. A mne to príde také memento, že my chceme, aby tá naša rieka, kde sa spájajú tie jednotlivé pramienky, my sme jednotlivými pramienkami lásky. A keď sa spájame, tak sa spájame do veľkého toku, ktorý vlastne unáša všetky tie kamienky, čo zasa Irenka hovorila, krásny obraz. Vo štvrtok, keď sme mali skupinku, mňa to veľmi dojalo a zasiahlo, čo povedala, že keď sme spojené pramienky lásky a staneme sa veľkou riekou, tak vlastne všetky tie kamienky, ktoré putujú v tých malých riečkách, oni vlastne akoby ten veľký prúd zdvihne všetko a nesie to lepšie. Hej? Nesie to... Proste oni sa neobíjajú toľko tie kamienky, hej? Že oni vlastne lepšie plynú v tej rieke, ten prúd to viac unáša, to je obraz na nás, na Božie kráľovstvo a na telo Kristovo, aká je jeho roľa, aby sme naozaj spolu boli napojení na ten prúd života, na toho ducha. Keď ja vnímam, že ten duch tečie, tak ja sa k nemu pripájam, hej? A druhý sa pripája, všetci sa spájame a vtekáme, ale nie na púšť, ale vtekáme do mora lásky. Vtekáme tam, kde je úplné odpočinutie, tam, kde je už ten nádherný výsledok Božieho kráľovstva. A ja ešte prečítam z 22. kapitoly Zjavenia, že ukázal mi čistú rieku vody života, nádhernú ako kryštál, ktorá vychádza z trónu Boha a baránka. Tento obraz sa volá plynutie života. A naše plynutie života naozaj je, že my spejeme do tej reality čistej rieky vody života, ktorá je opísaná v tomto zjavení. Tam už žiadne kamienky nebudú. Tam bude len čistota a tá voda bude čistá ako kryštál. Otče, je to nevystihnutelné, nevypovedateľné a neprekonateľné, čo si pre nás urobil. Je to niečo, čo sa nedá vystihnúť slovami. Ďakujeme ti za to, že nás spájaš ako tie pramienky lásky, ktoré sa napájajú na ten večný prameň, ktorý vytriskol, keď sa zachveli skaly. A prišlo spasenie na túto zem. Prišlo Božie kráľovstvo zjavené v tvojom synovi. Ďakujeme ti za to, že toto kráľovstvo prebýva medzi nami v srdciach tých, ktorých si ty už vopred predzvedel. A ty chceš, aby každé srdce sa podriadilo a našlo ten prameň
vody života, ktorý vyviera do večnosti a vteká do toho večného mora lásky, kde už nebude žiadny plač, nebude žiadna bolesť, bude len tvoja prítomnosť, kde nebude žiaden tieň, kde bude len svetlo, radosť, láska, pokoj, dobrota, dobrotivosť, trpezlivosť a všetko ovocie tvojho ducha, ktoré ty si tu do nás vložil. A tam to bude v plnosti všetko. Nebude tam nič, čo sa protiví proti tebe. Nebude tam žiadna púšť, ten obraz bude celý modrý. Buď oslávený a vyvýšený medzi nami dnes. Amen.